Starý Královianský tunel. Bol postavený okolo roku 1871 a je dlhý 401 metrov. Povrch je pokrytý sadzami popárnych lokomotívach. Pre vlaky sa používal do roku 1950. Potom ho mliekarne používali ako sklad síru. Vnútri sa drží ideálna vlhkosť a chlad. Johy, pozri sa, či som objavil kúsok od Čutova. Tu píšu, že starý Královianský tunel, že je to opustené, kedy si tady chodili vlaky. No super, poďme sa tam pozrieť. Postavený 1871 a že vraj niekde v polovici odbača jaskyňa, akože vyzerá to celkom dobre. Ideme? Áno. Žiadne bagáne, nebudú tunel zatopený. Není to tam? Vezor je tu vyšlapaný chodník. No choď mrknúť. Starý Královianský tunel, paráda Johy, našli sme to. Johy, vyzerá to ako z hororu, plus ten chlad, čo ide znútra. Fúha. Zákaz vstupu? Všetkým? Nič, počkaj, pozriem, nič nepíše. Jo, to vidím. Zapnite tie čelovky a poďme na to. Púň ťa príjme. Je tu para, všimla si si? Pozrieť sa pod nohy, on nešlap hoci kde. Víš, tento tunel je známy tým, že nemuseli spevňovať ho kompletne celý, že v podstate je ako jaskyňa. Tá skala drží pevne. Snáď. Pozrieš, aká hmla? Poďme ďalej. Sprtali to valili vlaky, ešte. Valiace paru. To boli asi tie mliekarenské sklady. Keď to už tunel nevyužíval. Sú tu drevená palubka, už hodne poškodená. Že by tu stena povolila toto? Asi áno, že? Poďme ďalej. Kokos, aká je tu vlhkosť, že? Pozrie to lieta vo vzduchu. Po mňa je to vlhkosť. Taká hmla. Najskôr zo stropu padnú tý trám. Toto je dobrý trám. Otočený. O 90 stupňov. Pekný, plesnivý, strieborný strop. Ďalší malý zásyp. No a neviem, asi niekto to sem dovliekol. Niekto zbieral kyblikom huby. Tu je jedna strana, tu je druhá strana, teraz už není absolútne vidno východ na tejto. Skúsme zasnúť svetlo, aké to bude ticho. Zasni ohy. Ty máš? Ano. Ty, Danka, musíš sa zasnúť. Musíš podržať. A ja.
všade počuť tú vodu, že? Bez čelovky by tu človek bol ťažko v prdeli. Poďme, zažnite sa, poďme ďalej. Strašná hmla je tu. Teraz je to pekne na kamere vidno, pozri, aká je tu rosa a hmla. Není to také malé, ako to vyzerá, že, babi? Tak električka je bol osvetlený a v plne funkčnom stave, ohy, tento už roky opustený. Počúvaj tú ozvenu, Johana. Johana, buď dobre, dievčatko. Tiež, ale tu nejsú, tu len jeden východ a druhý je zasypaný. Druhý zasypali, keď na druhej strane robili priehradu. Myslím, že sme u toho zasypu, už nejsme? Či sme u padajúceho stropu? Čo si hovorila, Johy? Vlak išiel hentade ďalej, teraz ide v podstate nad nami, ako keby. Tu je druhý túnel momentálne na druhú stranu. A hentam je už koniec, vieš, tam je to zasypané, je tam zásyp. Tam už nemusíme ísť, aj tak tuto vyzerá dosť nebezpečné. Hentam na konci je zásyp a za ním je v podstate tá priehrada. Keď stavali tú priehradu, tak tento túnel používali ako skladisko. Dobre, mami, môžeme ísť späť. Punťa! Pekne oči lesknú. Pozri. Už není absolútne vidno východ nijak. Podľa mňa to mohli nechať ako prehľa. Mohlo, lenže tu bol iba jednokolajový vlak, vieš? Teda mohlo, museli sa striedať vlaky a spravili dvojkolajový tunel. Aby mohli ísť dva vlaky náraz. Tu jeden musel stáť a druhý musel ísť. Teraz je to lepšie a bezpečnejšie. Inak tady to si zoberiel, že toto bude celé ešte odsadzí. Tady to chodili v podstate vlaky, ktoré jazdili ešte na uhlie. No čo? Ako sa vám páči túnel, Johy? Nenašli sme zatiaľ jaskyňu, to je pravda. Tá by mala byť niekde v polovici, tak poďme hľadať. Tady to zase rýchlo, tu padajú kamene z hora. Potichu, do ničoho nesáčem, do ničoho nebuchám. Dobre? Poďte, ten strop je fakt nakusaný. Poďme jedna, druhá. Šup, šup, po kraji, ničoho sa nechytám. Tu zase bezpečné, môžeme hľadať tú jaskyňu. Našli sme jaskyňu, tak sa tam poďme mrknúť. To nakúknem. Je tu chodbička. Hop. Budem sa tu dosť pláziť, ide to dosť nahor. Tak sa poďme pozrieť kúsok. No, jednom sa už asi nevyplazím do toho tunelu. Tam už ale kúknem. Fúha, tu je jaká šachta. Zaujímavé. Pozriem tam takto. Fíha. Šachta ako svet.
A tu ešte niečo? Tu je koniec. Počuj, tady to ide na čerstvý vzduch. To ide až hore. Wow, ideme sa tam pozrieť? Neskutočné. No veď cítim, jak tu valí vzduch. Kľudne tu môžeš, akože to je jaskyňa. Ale vyzerá byť celkom robustná. Cítiš čerstvý vzduch z hora? Áno, cítim. Čo tam vidíš? Tunel až hore, že? Tak je nome, cítiš, že stále čerstvý vzduch. Aj tu je ďalší. No, poďme späť. Do toho tunela by sa dalo ešte pripravať. Ale tak dnes zase... Aj psa tu máme. Kto ja? Nikam. Do akého johy? Do hento. Á, tak to už moc na výšku, Johanka. Kto tam bude takto liesť? A tá chodba holita vyzerala fakt zaujímavou. Koľko však je títi tady tak tady čerstvý vzduch? No chod za Dankou. No, že tam sa už asi nepreplazí. Choď, choď. Opatrne. Jaskyňu sme našli, to je super. Tak teraz táto lezie von z jaskyňa. Jaskyňu sme našli, celkom to bolo hlavne daná. Hore, hlavne tunel až úplne do hrelu. A ide taký čerstvý vzduch. Celkom zaujímavé. Ako sa ti, Danka, páči tunel? Pozor, tam je to železo, nezavadí o nič. Vidíš to? Opatrne. Tak to opatrne tancovať na špičkách, ne, že to na niekoho spadne. Ideš, Johy, aj ty. Johy, opatrne, ale to znamená rýchlo celkom. Prešupí tak, jak baletka. Kráľoviansky tunel je neskutočne zaujímavé miesto a zaslúži si, aby ste ho videli. Takisto by si rovnako zaslúžil, aby bol vyhlásený za technickú pamiatku na Slovensku. Pačilo sa vám, babi? Pačilo. Aj mne, veľmi, bolo to zaujímavé.